Tesla, éter a Harvey, HGN, Anos, fyzika. Ako spolu súvisia? Po viac ako 100 rokov si fyzika myslela, že rozumie realite. Dokázala opísať pohyb planét, ohyb svetla, aj správanie času. A napriek tomu, na hranici poznania sa niečo začalo rozpadať. Čierne diery sa menili na nekonečno. Rovnice prestávali dávať zmysel. Realita samotná sa rozpadala do paradoxov. Nebolo to zlyhanie výpočtov, že bolo to zlyhanie pochopenia, pretože fyzika opisovala dôsledky, ale nikdy skutočnú príčinu. A potom prichádza iný pohľad. Nie z veľkého inštitútu, nie z globálneho tímu, ale z jednej mysle. Z rámca, ktorý dnes poznáme ako Anos. Zabudnutá myšlienka. Dávno predtým, než sa objavili gravitačné detektory. Dávno pred kvantovou fyzikou. Nikola Tesla videl realitu inak. Nehovoril o zakrivenom priestore. Nehovoril o prázdnote. Hovoril o energii. Hovoril o frekvencii. Hovoril o vibrácii. A za tým všetkým videl médium. Tesla to nazval éter. Niektorí to nazývali akaša. Neviditeľné pole, ktoré spája všetko so všetkým. Potom prišiel Einstein a s ním relativita. Éter bol odstránený. Nahradila ho geometria. Priestor sa začal zakrivovať. Čas sa stal relatívny. Bol to obrovský krok vpred. Ale zároveň niečo zmizlo. Otázka nezanikla, len sa prestala klásť. Gravitácia bola opísaná, ale nie vysvetlená. Gravitačné vlny boli objavené. Ale otázka zostáva, čo sa vlastne vlní? Čo nesie túto informáciu? Ako môžu existovať gravitačné vlny, ak neexistuje nič, čo by ich nieslo? Éter bol odstránený. Ale problém zostal. Harveyho fyzika sa k tejto otázke vracia. Nie tak, že by obnovila starý éter, ale tak, že ho nahradí niečím hĺbším. Nie statickým médiom, ale dynamickou sieťou. Harveyho gravitačnou sieťou. HGN. V tomto pohľade vesmír nie je prázdny. Je prepojený. Nie je to ticho medzi objektmi. Je to štruktúra vzťahov. Sieť, v ktorej sa všetko odohráva. Táto sieť nie je abstrakcia. Je tvorená časticami. Gravitotrony, harvitony, elektrogravitóny. Gravitotrony prenášajú gravitáciu. Harvitony nesú informáciu o interakciách. Elektrogravitóny prepájajú gravitáciu s elektromagnetizmom. Zrazu sa objavuje mechanizmus. Nie len opis, nie len geometria, ale reálny proces. Prenos. Tesla nebol mimo. Harvey hovorí, áno, existuje. Ale nie je to pevný éter. Je to dynamická sieť oscilácií. Tesla hovoril, ak chceš pochopiť vesmír, myslí v pojmoch energie, frekvencie a vibrácie. Harveyho fyzika na to odpovedá. Presne tak, ale ide ešte ďalej. Tesla hovoril, ak chceš pochopiť vesmír, myslí v pojmoch energie, frekvencie a vibrácie. Harveyho fyzika na to odpovedá. Presne tak, ale ide ešte ďalej. V Anos nie je gravitácia statická. Je oscilujúca. Každý objekt má svoj vlastný kód. HGK. Každý objekt má svoj vlastný gravitačný kód. HGK. Jedinečný vzor vibrácie. Jedinečný podpis. Identitu. Nie len hmotnosť, nie len pole, ale frekvenciu, vzťah.
informáciu. Vesmír prestáva byť tichý, začína byť kódovaný. Rozpad starého obrazu. Ak má každý objekt svoj kód, potom obraz prázdneho priestoru prestáva fungovať. Geometria nestačí. Je potrebná príčina, mechanizmus, reálny nosič. Einstein odstránil éter, ale tým vznikla medzera. Gravitácia bola opísaná, ale nie vysvetlená. Gravitačné vlny boli objavené, ale otázka zostáva, čo sa vlastne vlní? Čo nesie túto informáciu? Čo nesie túto informáciu? Harveyho odpoveď je radikálna. Médium existuje, ale nie ako starý éter. Je to sieť, dynamická, kvantová, oscilujúca, gravitačná. Niečo, čo vzniká všade, kde je hmota. Energia nie je len je závislá od gravitačného stavu, od štruktúry siete, od faktora Hg. Harvey rovná sa m krát Hg krát c na druhú. Ak Hg je väčší ako 1, energia presahuje limit. Čierne diery sa stávajú transformáciou. Tesla tvrdil, že energia je všade, že ju možno čerpať, že vesmír nie je prázdny. Harveyho fyzika hovorí, možno mal pravdu. Tesla, éter a Harveyho fyzika sú časti jedného príbehu. Tesla videl médium, Harvey ho opisuje. Tesla cítil vibráciu, Harvey ju formalizuje. Vesmír nie je prázdny, je prepojený, je kódovaný, je živý. A ak je to pravda, potom fyzika nekončí. Začína nanovo. Záver. Možno Tesla nepoužil správne slovo, ale možno ukazoval správnym smerom. Pretože ak je Harveyho fyzika správna, vesmír nikdy nebol prázdny.